Štátna cena Alexandra Dubčeka, ktorú odovzdáva vláda, má 3 laureátov. Pôsobia v rôznych oblastiach spoločenského života. Ocenenia počas Dňa ústavy im udelili za ich dlhodobý prínos Slovensku. Okrem čestného uznania získali ocenení aj finančnú odmenu. Štátnu cenu Alexandra Dubčeka môžu dostať ľudia, ktorí urobili pre Slovensko niečo výnimočné. V umení, športe, podnikaní alebo výskume. Jedným z tohtoročných laureátov je aj Jozef Banáš. Ocenenie získal za literárnu tvorbu a prezentáciu Slovenska v zahraničí. Je to veľké zadosťučinenie, pretože mal som česť pána Dubčeka poznať aj osobne. Napísal som o ňom román. Dubček to bola pre nás nádej. To bolo proste, sme ho milovali celý svet. Alexander Dubček bol motiváciou aj pre Jána Telenského. Ten nezištne pomáhal tatranskému regiónu v oblasti športu, vzdelávania či zdravotníctva. Pro mě Dubček byl vždycky úžasnou inspirací, jak se vypořádat s problémem. A proto moje motto, všechny lidi zaměstnávám, je jasně vytyčený cíl. Udělej nemožné bez výhovorek. Alexander Dubček je človek, ktorý dnes v Európe a vo svete chýba. Lebo je to človek, ktorý by v praktickom živote pretavoval tie hodnoty, ktorým veril a ktorí ho riadili. A to bola predovšetkým otázka dohody a otázka a mieru. Tretím tohtoročným oceneným sa stal Štefan Grman. Významná bola jeho účasť na tvorbe našej prvej demokratickej ústavy. Som, ale to nie je chvála, najstarší aktívny slovenský legislatívec. Robím to s láskou, robím to viac ako 52 rokov. Je to krásna činnosť a vlastne urobiť dobrý zákon istým spôsobom je umenie. Rebeka Filandová, Slovenská televízia. A záznam z udeľovania štátnych cien Alexandra Dubčeka odvysielame večer na spravodajskej 24.